Vítajte u ďalšieho vlogu. Zasa... No... Zasa tu máme Rogera. A ja som otec 33. Pardon, hrám sa tak, len možno niektorí vedia, čo je to za hru, možno nevie. Neviem. A ak... To znelo dosť zúbo, nie? To asi všetci vedia, čo je to. Čo sú tanky online. Kto by nevidel tanky online? A to niekto sa dotkne niektorých dievček len... A teraz ako viem, že to je mimo veci, ale viete koľko hrať približne dievča z tanky online? Polovica našej školy, najmenej. Presne. Ale že mi chýba škola. Tebe chýba škola? Komu by chýbala škola? Hlavne keď je leto. No, chýba mi Zuzka, ale Zuzka mi bude chýbať do konca môjho života, keďže Zuzana odchádza zo školy. To som sa teraz presne čo, vieš, prídeš po pravdivý akože naútaj s Zdenkou, bo to je učila. Vieš ako. Pozerá toto video, tak príde za tebou domov, a nie teraz. A ja po mne. A ako sa má tvoja sesternica? Čo? Ako sa má tvoja sesternica? Ani nebral, tá dneska odišla, tak len vydýchol. Au! A páči sa ti moje nahrávanie? Ako tak poviem, že úprimne, keď si kamoš poviem, že tvoje videá sú ako fajn, ale ja tu nehovorím s kamošnou, ale sa mi páčia tvoje videá, tak to poviem. Prečo sa ti nepáčia moje videá? Páčia ty, presne, hovorím teraz, že to bolo z kamarátstva. Že ako ma... Ja viem, že to vraví z kamarátstva, že moje vlogy sú hrozné. Ja ti neviem, že sú hrozné, že sú dobré, hovorím. Aha. Aj som, ty zdochneš. A zdochneš. Prečo mi nadávaš, zdochnem? Nahrám tanky, tak asi preto. Najdi Zdenko a zdochneš. A prečo zase ja? Veď sme kamoši, veď si vravel, že sme kamoši. Prečo ma ide zabiť? Že volá sa Zdenko Milánko 2015. Prečo mňa vlastne ide zabiť? Prečo nejdeš svoj se... Neblafujem, niekto sa to volá naozaj Zdenko Milánko 2015. Nevral tam moje meno. On sa tak nevolám sa, Milan Zdenko volá. Sa voláš Milan, Zdeno, neviem aký. Milan Zdeno hlúpy. Nezabudnaj. Čo bola príbuzníka, ale dobre. Ináč, ja som sa nechal preimenovať. Teraz mám dve mená. Milan Zdenko hlúpy. Hlúpy je moje priezvisko, nezabúdaj. Hlúpik. Hlúpik. Moje meno je... Vieš, že sa zdraví na YouTube, že čau, moje meno je Milanko Zelenko. Milanko Zelenko. Proste sem nepchaj moje meno, jasné. Tak ja sa volám Tomáš Lebovec a ty si Zdenko Milanko, tak vieš ubiť. Ja moju identitu tajím. Dobre, ja volám sa tak, ja sa volám Zdeno Milanko, on sa volá Tomáš Lebovec. Ty si! Dobre, klamem. Ja sa volám nejak, on sa volá nejak. To je tajné, naša identita je tajná. Nie, že to každému na YouTube vykecaš a potom sa prídu zvoniť. Ja si volám, že... Viete, kde býva? Viete, kde býva Zdenko Milanko? Nie, Tomáš, počúvaj. Počúvaj, že... Tomáš, počúvaj. Tomáš, počúvaj ma. Vieš, by niekto zazvonil. Viete, ak sa volá Zdenko Milanko? Či kde býva Zdenko Milanko? Niekde tu na dedine. Čo potom poviem? No, na väčšiu bylinu sveta, Zdenko Milanko. A on to tak nevolá, tento, ktorý to natáča. Na že sa tak volá idiot z prvého stupňa. Aj tajne. Sorry, hej? Sorry, kámo. Wait. Ale... Budúci spolužiak. No jasné, ako...
Vieš, poznám ho, lebo tak trochu chodil aj do minulej školy, vieš, ako chodil strašne dávno. Ja mám sa s ním ocitol od malička, odkedy býval niekde v Rysniach, tam, kde býval, už nepamätám. Ty nevieš, že ja bývam, veď ty vieš, kde ja bývam, vieš, ako sa volám. A aj vieš, že teraz chodíme spolu do školy, ale kde, tak to nepoviem. Lebo polovica školy potom... Ja nepoviem, kde bývaš, ja nepoviem, kde žiješ, či vôbec ako žiješ. Či one budeš mať aj 45 rokov. Tak koľko má rokov? Tomáš, hej, ty tiež máš rozum. Čo? Ty tiež máš rozum. Vypadám na nejakých... Ja nemám rozum, ja mám hovnu na miesto. Tomáš, ty máš tiež rozum, ja mám 11 rokov, vypadám na 8 a vystrčam sa na YouTube a ty ešte vravíš, počúvaj ma. A ty ešte vravíš, že vypadám na 40? Čo ti šibe? Čo, mne? Áno, tebe. S ním sa to vážne s tým Rogerom nedá vydržať. Dobre, viete, koľko mám rokov, ale ak to nevie a kto si to posunul, tak skúste napísať do komentárov. Keby ste vedeli, on sa pred ní na dosť niekým úplne rozíšiel na tom domov. A niekomu vrta, Ty mi už nejak robíš nervy. Nervy. Ani nekurov, keby to ona pozerala toto tvoje videjko, tak nás nežije všetko po prázdninách. Bang, bang. A vieš, s kým vlastne v skutočnosti chodím? Nie je to Zuzana. Kto so mnou stále chce chodiť? Tomáš. What? No tak tu bude už vyrážať všetko, no a ak sa vám videjko páčilo, dajte like, nezabudnite dať odber a koment a nech sa tam nájde aj ten dislike, mne to nebude vôbec vadiť. No takže, adios.